Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Vážené páni poslanky, nevážení páni poslanci, dovolte, aby som vás privítal na prvom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Za overávateľov navrhujem pána Kozáka a pána Poloreckého. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Dvaja sa zdržali. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú. Prečítam vám návrh programu, ktorým by sme sa riadili. Po prvé otvorenie, po druhé návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 1 z roku 2023 o určení výšky príspevku na činnosť školy a školského zariadenia, po ďalšie zabezpečenie dofinancovania výstavby domov a dôchodcov Societa z dôvodu nárastu cien stavebných materiálov, po ďalšie, po štvrté, zabezpečenie úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania prostredníctvom záložnej zmluvy na nehnuteľnosť majetku obce do kolaudácie domov a dôchodcov, po ďalšie, správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrola obce za rok 2022, po šiesté, správa z kontroly hospodárenia s finančnými prostriedkami z rozpočtu obce za rok 2022. Po siedme, žiadosť pani Simonidesovej, žiadosť o zníženie poplatku za komunálny odpad. Po ďalšie, žiadosť o prenájom nebytových priestoroch v dome súpisné číslo 300 pani Kostolanská Antónia. Po ďalšie, žiadosť o prenájom nebytových priestorov v dome služieb, žiadateľ Simona Pač. Následne by boli zámery o kúpu pozemkov v katastrálnom území Kopanice, žiadosť pána Kasaša Karola s manželkou. Po ďalšie, zámer kúpa pozemkov v Banskej Hodruši, pozemky číslo 731/1, 731/2 a 732, žiadateľ Viktor Ďurčo a manželka. Po ďalšie, žiadosť o kúpu pozemkov v Banskej Hodruši, žiadateľ Viktor Ďurčo, to je ďalší pozemok. Po ďalšie, dlhodobý prenájom časti pozemku číslo 687/1 v katastrálnom území Dolné Hámre, žiadateľ Štefan Holub. Po ďalšie, vyspodradenie pozemku CKN 284/1 katastrálne územie Banská Hodruša, žiadateľ Michal Kobora. Rôzne diskusia a záver. Kto je za uvedený program? Kto je za uvedený program? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Prešli by sme hneď k prvému bodu všeobecné záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2023 o určení výšky príspevku na činnosť školy a školského zariadenia. Všeobecné záväzné nariadenie, tak ako bolo, ako ustanovuje zákon, bolo vyvesené. Nakoľko počas tej doby a ako viselo toto všeobecné záväzné nariadenie, došlo k zmene zákona číslo 544 z roku 2010 a tým pádom bolo potrebné aj toto všeobecné záväzné nariadenie trochu poupraviť. Takže budem vám čítať, ktoré veci sa len upravili v bode 2.3.
Strava pre deti v základnej škole je zabezpečená v školskej jedálni strednej umeleckej školy od Ruši Hámrov. Cena obeda stanovená pre žiakov 1. a 2. stupňa na základnej škole je vo výške dotácie na podporu výchovy stravovacím návykom podľa paragrafu 4 odsek 6 zbierky zákonov 544 z roku 2010. Pre prvý stupeň hovoríme o teraz momentálne o potravinách, potraviny. Vo výške 2,10 eur, druhý stupeň 2,30 eur. Režijné náklady na odobraté jedlo, aby sme sa rozumeli, je euro 68. Výšku režijných nákladov na prípravu jedala výda jedala s nápojmi pre žiaka hradí obec od Ruša Hámre školskej jedálni strednej umeleckej školy od Ruša Hámre vo výške 1,68 eur. Teraz vysvetlím, čo vlastne budú platiť rodičia. To je ten paušálny mesačný príspevok na žiaka. Režijné náklady vo výške 7 eur, ak zákonný zástupca požiada, to je 7 eur, ak zákonný zástupca požiada a predloží doklad o tom, že je poberateľom dávky hmotnej núdzi, mesačný poplatok sa zníži na 5 eur. V zmysle paragrafu 114 odsek 4 7 zákona číslo 245 z roku 2008 zbierky zákonov. Príspevok na čiastočnú úhradu režijných nákladov zákonný zástupca uhráda do pokladnice obce alebo bezhotovostne na účet obce od Ruša Hámre. Aby sme sa rozumeli, že čo je to čiastočná úhrada. Rodič zaplatí 7 eur teraz momentálne, nakoľko nebude platiť za stravu, mesačne za stravu, ale režijné náklady sú euro 68. Keď to zrátame, tak keď odoberie dieťa 20 obedov, čo je priemerný mesačný plat, tak to robí potom euro 68, okolo 33 aj 60 halierov, tak sme to rátali, sa mi zdá. A z toho rodič zaplatí 7 eur. Takže ten rozdiel, ktorý je 26 eur alebo nejaké drobné, hradí obec. Robí to zhruba v priemere na počet strávnikov, keď rátame počet strávnikov okolo 50 strávnikov, tak to robí mesačne okolo 1330 eur mesačne. Krát 12 mesiacov, no 12, nemôžeme rátať 12 mesiacov, krát 10, lebo sú prázdniny, tak si zrátajte, že obed zaplatí zhruba 13 tisíc za tú stravu. Takže je to len pomerná časť, 7 eur majú niektoré obce a mesta väčšie. Ďalším bodom je tam dotácia na podporu výchovy stravovacím návykom žiaka v pôsobnosti Ministerstva práce sociálnych vecí Slovenskej republiky. V zmysle zákona 544 z roku 2010 zbierky zákonov sa poskytuje za každý stravovací deň, v ktorom sa žiak zúčastnil vzdelávacieho procesu v základnej škole a odobral stravu. Po G zákonný zástupca je povinný uhradiť rozdiel medzi poskytovanou dotáciou a sumou stanovenou strednej školy do pokladne školskej jedálne alebo bezhotovostne na účet školskej jedálne strednej umeleckej školy v Odruši Hámrov. V prípade, že Ministerstvo práce sociálnych vecí Slovenskej republiky schváli novú výšku dotácie alebo ministerstvo schváli nové finančné pásma s účinnosťou stanovenou ministerstvom, sa zmení aj výška finančného príspevku na stravovanie stanovená všeobecným záväzným nariadením. To znamená to, že ak by v priebehu, lebo tieto sumy, ako som vám hovoril, pre prvý stupeň 2,10 a pre druhý stupeň 2,30, platia momentálne od 1.5. do konca júna, takže sú to 2 mesiace. My nevieme zatiaľ, čo bude v septembri. Ak by sa zmenili nejaké tieto veci, tak automaticky sa to potom porieši v zmysle tohto všeobecného záväzného nariadenia. Toľko sme menili zatiaľ v tomto všeobecnom záväznom nariadení. Ostatné veci ostávajú platnosti. Neviem.
chcete sa niečo mňa spýtať, alebo pani ekonomky, kým tu je, čo sa týka všeobecne záväzného nariadenia. Pripomínam, sumy 2,10 a 2,30 bude hradiť po novom štát. Pre základná škola, aby som doplnila, že materská škola bude euro 40 za každý deň, ale len pre deti v poslednom ročníku materskej školy a hmotná núdza ostáva. Predškolská výchova. Predškolácia. Predškolácia. Ale to nám nezmení VZDN, materská škola, lebo to je aktuálne, to nebude. Takže takýto je návrh všeobecného záväzného nariadenia, ktorý vlastne bude platiť. Víte, hmotné núdzy už máš koľko to? Euro 40. Ešte doplnili tých predškolákov, tí tam neboli. Poprosím vás potom na hlas. Toto nariadenie by malo platiť súbežne so zákonom. To jest od 1.5. Máte ešte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať. To je za všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hámre číslo 1 z roku 2023 o určení výšky príspevku na činnosť školy a školského zariadenia. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je zabezpečenie dofinancovania výstavby domov a dôchodcov a domov a takto. Máte tam zabezpečenie výstavby domov a dôchodcov a domov a sociálnych služieb sociáta z dôvodu nárastu cien stavebných materiálov. Treba si škrtnúť DSS, domov sociálnych služieb, od 1.1. my už nemáme, máme len domov dôchodcov. A ak by bolo možné, pretože budeme to musieť dať do jedného uznesenia, by sme prebehli naraz dva body, 3 a 4, zabezpečenie úveru zo Štátneho fondu rozvoja bývania prostredníctvom záložnej zmluvy na nehnuteľnosť majetku obce do kolaudácie domov a dôchodcov. Dobre? Tieto dva by sme, alebo to bude v jednom uznesení. Pardon. Na základe nárastu cien sme boli povinní previesť prieskum trhu, nakoľko zhotoviteľ nám avizoval navýšenie z celkovej sumy, ktorá bola predtým 575 000 nejaké drobné, na sumu 628 497,72. To je nárast o 52 639,91. Dali sme si vypracovať aj iné cenové ponuky. Tí boli o niekoľko tisíc drahšie, aj keď niektoré položky boli nižšie, niektoré vyššie. Vy ste to včera aj pozerali, že? Tak ako sme sa včera rozprávali, mali ste pravdu, že pri tých cenových ponukách neboli dátumy, preto som tieto cenové ponuky zopol aj s tými mailami sprievodnými, ktoré prišli. Odpichovali sme sa od tej ceny, ktorá bola dávaná zhotoviteľom, ktorá bola odoslaná k nám 15. februára. A vlastne, keď sme spravili prieskum, tak tie ostatné ponuky prišli 9. marca. 9. marca prišla z Unistav a 8. marca prišla od pána Šaligu SRO. Len pre usmernenie, čo sme sa bavili o tie dátumové, ako to prebiehalo. Neviem, chcete sa niečo spýtať, mali ste nejaké, alebo vám prečítam návrh uznesenia a potom by sme sa k tomu dostali, pretože to je dodatok číslo 2 k tým uzneseniam, uzneseniu číslo 4/4 z roku 2022.
a k uzneseniu 7/17 roku 2022, ktorým sa budú upravovať body 4, 5 a 8. Prečítavam to celé a potom by sme sa o tom mohli pobaviť. Investičný zámer výstavby zariadenia sociálnych služieb, názov stavby novostavba domu dôchodcov SO01, ktorá má byť postavená na pozemku registra CKN parcela číslo 817/1 v katastrálnom území Dolné Hámre zapísanom v liste vlastníctva číslo 1719 v zmysle stavebného povolenia číslo 4326 z roku 2020 vydané mestom Žarnovica. Verejný obstarávateľ vec Hodruša Hámren rozhodol, že je nevyhnuté z dôvodu nárastu cien stavebného materiálu upraviť zmluvu o dielo číslo DSS 4/21 so zhotoviteľom Rekostav SVP z SRO. Prihliadnutím na tieto skutočnosti obstarávateľ oslovil s požiadavkou na nacenenie dva subjekty odlišné od zhotoviteľa za účelom overenia hospodárnosti. Výsledkom prieskumu vyplýva, že najnižšiu ponuku predložil zhotoviteľ vo výške 523 748,10 bez DPH, čo je z DPH 628 497,72, čo je náraz o 52 639,91 eur z DPH. Tak ako sme sa bavili, pôvodná schválená suma bola 575 857,81 eur z DPH. Bod 4. Spôsob financovania obstarávacieho nákladu výstavby zariadenia sociálnych služieb vo výške 628 497,72 eur vrátane DPH, pričom časť obstarávacieho nákladu vo výške 528 990 vrátane DPH bude zaplatená z úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania s ročnou úrokovou sadzbou 0,5% s dĺžkou splatnosti 40 rokov. Časť obstarávacej ceny 47 167,81 vrátené DPH bude zaplatená z vlastných finančných prostriedkov obce a navýšená časť, o ktorej sme sa teraz bavili, časť obstarávacej ceny vo výške 52 639,91 vrátené DPH bude zaplatená z vlastných finančných prostriedkov obce. To je k tej časti navýšenia ceny. A potom zabezpečenie záväzky úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania na výstavu zariadenia sociálnych služieb prostredníctvom záložnej zmluvy na nehnuteľnosť majetku obce, a to administratívna budova súpisné číslo 179 a parcela, na ktorej je budova postavená CKN 54/4 o výmere 638 m² zastavná plocha nádvorie zapísaná na LV číslo 1180 pred katastrálne územie Dolné Hámre. Cena nehnuteľnosti bude stanovená znaleckým posudkom do kolaudácie stavby novostavba domova dôchodcov. Po ďalšie, po skolaudovaní financovanej stavby a po ukončení záložnej zmluvy na nehnuteľnosť majetku obce v zmysle bodu 5 obec zabezpečí úver zo štátneho fondu rozvoja bývania prostredníctvom záložnej zmluvy na skolaudovanú nehnuteľnosť novostavba domov dôchodcov a pozemok pod ňou, ktorý bude vyšpecifikovaný po realizačným geometrickým plánom aj s prístupovou komunikáciou v prospech štátneho fondu rozvoja bývania. Po ďalšie, uzavretie dodatku číslo 4 k zmluve o dielo číslo DSS/40/2021 so zhotoviteľom Rekostav v zmysle tohto uznesenia čas A bod 4. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hamru berie na vedomie, čas obstarávacie nákladu bude zaplatené z úveru štátneho fondu rozvoja bývania obci bol priznaný úver vo výške 528 990 vrátane DPH. Priznaný úver bol znížený oproti požadovanému o 300 eur a to boli náklady na dokumentáciu skutočného zhotovenia stavby. To vlastne bolo ako neoprávnený náklad, ktorý nám štátny fond rozvoja bývania neuznal. Aby som sa vrátil k tomu zabezpečeniu, potom sa spýtate ostatné, ak nebude niekomu niečo jasné. Pre tých, čo tu včera neboli, mali sme zabezpečenie tohto úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania spôsobom bankozmenky v tej výške 528 990.
ale štátny fond rozvoja bývania požaduje od nás trojročnú zábezpeku. My sme mali vybavenú dvojročnú s úrokom 0,9% po celú dobu. Kebyže obnovujeme túto bankozmenku na 3 roky, už úrok ako taký by bol 2,5%. To je, že pri tej prvej variante na dvojročnú pri výške 0,9% vychádzal mesačná platba za túto zmenku 4 000 eur, takže na 2 roky 4 500 eur, takže na 2 roky by to bolo 9 000 eur. Ale pri náraste úrokovej sazby na 2,5%, tak to už robí ročne 10 300 eur, s tým, že by sme vlastne zaplatili takmer 31 000 eur za 3 roky. Sa zdá nelogické z toho dôvodu, nakoľko na štátnom, po rokovaní so štátnym fondom rozvoja bývania bolo navrhnuté, aby sme ručili vlastne nejakou nehnuteľnosťou vo vlastníctve obce, čo sa na aj mne zdá troška logickejšie, z toho dôvodu, že keď náklady spojené s ručením budú vlastne znalecký posudok, ktorý sa pohybuje okolo 1000-1200 eur, a keby sme dali dve takéto znalecké posudky, tak to je 2 400 eur, a na rozdiel od 31 000 eur, tak vlastne usporíme 28 000 eur. A budovu vlastne po výstavbe sa odblokuje a zostane založená len vystavaná budova domova dôchodcov. Sme už ukončili aj z toho dôvodu, že platnosť tej bankozmenky bola do konca marca, ale už sme sa viac menej dohodli, že aj tak by sme museli ukončiť, lebo by sme išli na novú, keby ste toto neschválili, ale sami by sa dalo nelogické, aby sme to neschválili z toho dôvodu, keď ušetríme záložnou zmluvou na budovu 28 000. Sú nejaké otázky? Spýtujte sa. Aby ste boli ozrejmení, že prečo to robíme zo štátneho fondu rozvoja bývania a nejdeme prostredníctvom nejakých eurofondov. Na tento spôsob výstavby alebo na rozšírenie takéto kapacity eurofondy, či je to z plánu obnovy alebo Slovensko.sk, teraz momentálne Slovensko sa bude volať to ďalšie, teraz je plán obnovy, nie sú nejaké takéto výzvy z toho dôvodu, pretože sú postavené takým spôsobom, že štát, alebo my si vymýšľame, štát si vymýšľa tieto podmienky, sú požadované na nízkokapacitné domovy dôchodcov, to je teraz momentálne do 12 ľudí kapacitne. A 12 ľudí kapacitne, poviem pravdu, je hlúposť doslova, pretože obslužný personál a všetky tie náležitosti tam musíte mať. A keď sme to počítali nákladovoz, teraz máme momentálne okolo 1 000 eur na klienta mesačne náklady, z čoho čas prepláca štát a čas si hradí ten klient. Na 12 ľudí to vychádza cez 2 000 eur. Je to neuhraditeľné v našich podmienkach. Je to možné pre Bratislavu alebo niekde tam, kde zarábajú iné peniaze, ale u nás, aby za klienta doplácal, pretože štát podľa stupňa odkázanosti dáva okolo 600 eur maximálne, aby zoplácal zamestnanec alebo ten rodič plus ten dôchodca alebo ten klient, 1 400 eur je u nás nereálne. Máte nejaké otázky? Ja sa chcem spýtať. Tie subjekty, ktoré teraz posielali ponuky na tú navýšenú cenu materiálu, tak sa vyjadrovali k čomu? K celkovému množstvu materiálu na danú stavbu, alebo k čomu bola tá ponuka daná? Či je to len čiastočné navýšenie, percentuálne, alebo o celú hodnotu materiálu na celú stavbu?
Ja sa mi zdá, že to bolo na celú stavbu. Tam je kompletne ten výkaz výmer. My sme im poslali slepý výkaz výmer a oni vlastne nacenili na kompletnú stavbu. Mhm. Čiže tam potom boli tie rozdiely na celé množstvo materiálu, ako je uvedené. Ďalšie otázky, prosím vás. Sú tu potom, nie je problém, sú tu nahliadnutí všetky tri ponuky. Nie je to, vy ste to včera si pozerali tak zbežne. No nedá sa to veľmi... Za chvíľu pozrieť. Lebo nemám projektovú dokumentáciu ani čo všetko tam je, iba podľa toho rozpočtu. Dosť tam boli rozdiely okolo 20 tisíc medzi všetkými tromi, tak ja len dúfam, že v konečnom dôsledku nedôjde k ďalšiemu navýšeniu. Už nemusíme podpísať znovu, len tomu verím aj ja, pretože už teraz sme na hrane so všetkými, lebo si musíme uvedomiť, my nemáme len domov dôchodcov na krku, sú tu cesty, sú tu prístrešok Banského druži, ktorý by sme chceli začať tento rok riešiť. A ostatné veci nemôžeme zastať kvôli jednej akcii s ostatnými investíciami. No, ale by sa to dokončilo tým celým, ktorým to navyšuje a toľko peniazí nás to bude stáť ako vôbec. No, toľko ako. Dobre, ďalšie otázky. V podstate by to malo byť asi nejak zahrnuté v tej zmluve, alebo v tom dodatku, že ďalšiemu navyšovaniu nedôjde, aby sme sa nedostali tak, že za 3 mesiace budeme schvaľovať ďalšie navýšenie. Vlastne o to nám ide, že už teraz je to navýšené vlastne o 99 tisíc celá ten stav. Že či je to tam nejak v tom dodatku k tej zmluve, alebo však pôvodná zmluva je s hotoviteľom z toho v roku 2021 a k tomu vlastne sa bude robiť ten dodatok, ktorý teraz ako by schvaľujeme, že či je tam zakotvené, že... Dodatok ešte nie je vyhotovený z toho dôvodu, lebo ja neviem, nemôžem podpísať nejaký dodatok, pokiaľ vy neschválite, že či to navýšenie ideme do toho navýšenia, rozumiete? Aha, tu je, hej, to Bčko, že uzavretie dodatku číslo 4 so zhodoviteľom asi po schválení navýšenia, tak si myslel, hej? Tak. Tak len o toto ide, že aby v tom dodatku sa... Dobre, ďalšie otázky máte niekto ešte? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za to uznesenie, ktoré som vám prečítal. To je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. To je všetko v tomto. Takto sa vás pýtam. Máme tu pani vedúcu z ekonomického úseku. Máte na ňu nejaké otázky, čo by sa týkalo v rámci diskusie, lebo potrebuje z rodinných dôvodov odísť? Tak sa preto spýtujem teraz, že či máte nejaké otázky, pokiaľ tu je. Ak nie, nie? Ďakujem pekne. Poprosil by som pani hlavnú kontrolórku o prednesenie správy o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce za rok 2022. Správa vám bola doručená v materiálu zasadnutí obecného zastupiteľstva. Je dosť rozsiahla. Každý mal možnosť sa zoznámiť s jej obsahom, takže ja len tak v stručnosti oboznámim, že čo tam je vlastne v tom materiáli uvedené a prípadne, ak budete mať nejaké doplňujúce otázky, tak rada na ne zodpoviem. Správa poskytuje súhrnú informáciu o vykonávaní kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra.
obsahuje nasledovné oblasti a činnosti. Kontrolná činnosť hlavného kontrolóra, odborná činnosť hlavného kontrolóra a príprava, tvorba materiálov pre obecné zastupiteľstvo a ostatná činnosť hlavného kontrolóra. V priebehu hodnoteného obdobia predchádzajúceho za rok 2022 boli vykonané kontrolné činnosti v zmysle schváleného plánu na prvý pol rok obecným zastupiteľstvom do dňa 13.12.2021 a plán kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2022 schválenej 29.6.2022. Boli vykonané následovné kontroly, ja ich len tak vymenujem a v podstate tie ostatné veci sú priamo hodnotené aj rozpísané, aké boli ciele kontroly a aké boli výsledky kontrol v predloženom písomnom materiále. Vykonané boli následovné kontroly. Kontrola hospodárenia obchodnej spoločnosti, dodržiavania všeobecne záväzných právnych predpisov, dodržiavanie interných predpisov, ako aj plnenie ďalších úloh ustanovených osobitnými predpismi v podmienkach obecných lesov Hodruša Hamre, SRO. Kontrola bola vykonaná na základe schváleného uznesenia obecného zastupiteľstva zo dňa 24.6.2021 a správa z vykonanej kontroly bola predložená na prvom zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 24.3.2022. Cieľom tej kontroly, ten je vytýčený vlastne v tom písomnom materiáli, tam vlastne bolo preveriť spoločnosťou nastavený systém predaja drevnej hmoty vybraným subjektom a potvrdiť alebo vylúčiť skutočnosti, ktoré by negatívnou mierou ovplyvňovali transparentnosť, zákonnosť, hospodárnosť a efektívnosť pri hospodárení tohto obecného podniku na majetku obce i jeho lesných pozemkoch. Podrobná správa bola predložená všetkým poslancom obecného zastupiteľstva, boli tam podrobne rozpísané, aké boli tržby, za aké drevné hmotny. Podrobne tam boli rozpísané jednotliví odberatelia, dodávatelia, všetko to bolo vyhodnotené, objednávky, zmluvy a tak ďalej. Takže vlastne výsledok kontroly bol, boli tam nejaké drobné, čo sa týka hlavne administratívne nedostatky, ktoré vlastne sa prijali v opatreniach, aby sa odstránili a čo sa týka hospodárenia a finančných záležitostí, tak tie boli tieto náležitosti jednotlivých účtovných dokladov, zaúčtovania hlavnej knihy a účtovných výkazov, tie boli v poriadku, takže tam neboli nájdené žiadne nedostatky. Druhá bola správa o výsledku plnenia kapitálových výdavkov rozpočtu obce za rok 2019 až 2021, ktorá bola vykonaná na základe plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2022, schváleného uznesením zo dňa 13.12.2021. Cieľom bolo zabezpečiť dodržiavanie rozpočtu obce, osobitných predpisov a vnútorných predpisov, ktoré sa vzťahujú ku kapitálovým výdavkom a preverenie výšky použitých kapitálových výdavkov na investičné akcie voči schváleného rozpočtu, kontrola zákonnosti pri nakladaní s verejnými finančnými prostriedkami z rozpočtu obce. Tam takisto bolo rozpísané skutočné čerpanie kapitálových výdavkov hodnotených za roky 19, za rok 20 a potom aj za rok 21 bolo zhodnotené. To znamená, že na základe vykonaného overenia neboli zistené také závažné nedostatky, ktoré by si vyžadovali prijatie opatrení. Tretia správa bola správa o výsledku kontroly hospodárenia v školskej jedálni pri Materskej škole Kyslá Hodruša Hamre za rok 20 a k 30.6.2022 v zmysle schváleného plánu kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2022. Tieto boli zamerané na overenie objektívneho stavu kontrolovaných skutočností a ich súladu so všeobecným záväznými predpismi a vnútornými aktmi riadenia
Kontrola hospodárenia školskej jedálni pri materskej škole Hoduša Hamre, ktorá je súčasťou hospodárenia ako rozpočtovej organizácie zriadenej obcov Hoduša Hamre. Materská škola, keďže nemá právnu subjektivitu, je financovaná v rámci originálnych kompetencií z podielových daní poplatku a poplatku od zákonného zástupcu dieťaťa. Takisto prečítam v podstate. Z hľadiska formálnej správnosti účtovných dokladov boli zistené, že účtovné doklady obsahujú zákonom všetky predpísané náležitosti, sú zrozumiteľné a je možné spoľahlivo a jednoznačne určiť obsah účtovných prípadov. Každá finančná operácia pred svojím zaúčtovaním bola riadne overená základnou finančnou kontrolou. Jediné, čo tam bolo zistené, že v podstate to, čo sa teraz už prijímalo aj pri novom VSN a aj v tom decembri na obecnom zastupiteľstve, to bolo zvýšenie tých režijných nákladov, ktoré dovtedy neboli hradené a tým pádom vlastne už obec zo svojho rozpočtu musela douhrádzať tieto režijné náklady, tak tam sa vlastne určilo to, že budú prispievať určitou čiastku aj tí rodičia, bo je to v podstate 20 centov na jeden odobratý obed na tie režijné náklady. Takže v podstate to asi robí, myslím, 4 eurá na mesiac. Takže to nie je nejaké. Ďalšia správa bola správa z výsledku z kontroly hospodárenia rozpočtovej organizácie obce materskej školy. Kontrola ich vnútorných interných predpisov, či sú v súlade príslušnými právnymi normami, kontrola použitia verejných zdrojov poskytnutých z rozpočtu obce a kontrola dodržiavania kritérií pre stanovenie mzdy vybratých pedagogických zamestnancov, ako aj kontrola vykonávania základnej finančnej kontroly. Kontrolovaný subjekt vlastne predmetom tejto kontroly boli rôzne tie oblasti, aké ste mali možnosť počuť a na záver tej kontroly bolo vlastne uvedené nejaké nedostatky administratívne zo strany hodnotenia zamestnancov a hodnotenia riaditeľa materskej škôlky, ale tieto opatrenia boli prijaté a vlastne sa prijala aj náprava týchto opatrení. Ale čo sa týka financovania a základnej finančnej kontroly účtovných dokladov, tam takisto nebol zistený závažný nedostatok, za ktorý by bolo možné prijať tie nápravné opatrenia. Ďalšia kontrola bola kontrola stavu a vývoja dlhu obce a kontrola dodržiavania podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania počas rozpočtového roka. To znamená, že prijatie úverov a pôžičiek a tzv. Návratných finančných výpomocí na úhradu kapitálových výdavkov v roku 2021-2022. Tam sa vymedzuje, že je potrebné stanovisko hlavného kontrolóra mest, teda obce k dodržaniu týchto podmienok pre prijatie návratných zdrojov obce. To znamená, že priebežne v roku, ak sa má prijať nejaký úver alebo navýšiť úver, tak je potrebné toto stanovisko. Vlastne bolo konštatované na základe toho preverenia, že vlastne obec má v súčasnom období spĺňa zákonné podmienky na prijatie návratných zdrojov financovania, aj čo sa týka dlhovej služby obce, to znamená celkovej sumy dlhu a celkovej sumy ročných splátok. Nebudem vám hovoriť rok 2021, pretože už v tej druhej správe je čerpanie a stanovisko k dodržania týchto podmienok za rok 2022, ktoré je aktuálnejšie. To znamená, že tam už je vlastne celková suma dlhu obce aktuálna k 31.1.2022, ako aj celková suma ročných splátok 31.1.2022, čo vychádza z finančných výkazov predložených verejnej správe Dorisam, takže. No a ešte ďalšia kontrola bola vlastne vykonaná kontrola v súlade s ustanoveniami zákona o finančnej kontrole a audite bola kontrola, priebežná kontrola účtovných dokladov a finančných operácií,
ktorých sa zameriavame na kontrolu faktúr, či majú krycie listy, či majú základnú finančnú kontrolu, kontrola pokladničných bankových dokladov, ktoré takisto pred schválením finančnej operácie a platobného príkazu je potrebné overiť základnou finančnou vlastne kontrolou. To znamená, že je potrebné, aby boli podpísané štatutárnym orgánom obce, to je starostom obce a zamestnancom, ktorý je zodpovedný za danú finančnú operáciu. Takže toto bolo kontrolované za 4. roku 2022 a neboli tam zistené nejaké závažné nedostatky, čo sa týka vykonávania základnej finančnej kontroly. Výkon inej odbornej činnosti a poskytnutých správ a stanovisk, tam bola vypracovaná správa hlavnej kontrolórky o kontrolnej činnosti za rok 2021, predložená na obecnom zastupiteľstve 24.3.2022, vypracovanie odborného stanoviska k návrhu záverečného účtu za rok 2021, predložené 29.6. v roku 2022, odborné stanovisko k návrhu rozpočtu obce za rok, na rok 2023 s výhľadom na roky 2024-2025, schválené na rokovaní 14.12. roku 2022. Ďalej je tam schválenie plánu na druhý polrok rok 2022 a prvý polrok na rok 2023, ktoré bolo schválené 14.12. v roku 2022. Ostatná vzdelávacia činnosť a oblasť sa týka účasti na riadnych zasadnutiach obecného zastupiteľstva, účasť na pracovných zasadnutiach finančnej komisie, ktorá ešte momentálne nezasadala, účasť vzdelávacích aktivít a online seminárov, ktoré boli organizované občianským združením Asociácia kontrolórov územnej samosprávy, účasť na odbornej konferencii pre hlavných kontrolórov miestnej a regionálnej samosprávy od 7. do 9. 11.22 organizovaná regionálnym vzdelávacím centrom Martin. To bolo všetko z mojej strany, činnosť v roku 2022. Ak máte ešte nejaké otázky, alebo chcete ma niečo konkrétne opýtať. Máte v tejto správe niečo? Keďže nie, poprosím za do záznamu, nakoľko sa toto diskaluje, že obecné zastupiteľstvo verie na vedomie správu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra za rok 2022. Ďalším bodom je správa z kontrolnej kontroly hospodárenia finančnými prostriedkami z rozpočtu obce roku 2022. Na rozpočet obce na rok 2022 bol spracovaný v súlade so všeobecným záväzným nariadením obce, ktoré na podmienky obce Hodruša Hámre upravujú zásady hospodárenia s majetkom obce, miestne dane, výška príspevku a spôsobe platby na čiastočnú úhradu nákladov v školách, školských zariadeniach, zriadovateľskej pôsobnosti obce, poskytovanie dotácií z rozpočtu obce, opatrovateľská služba a spôsob určenia a výška úhrady za poskytované sociálne služby, podmienky predaja výrobkov a poskytovania služieb. Ja som v tomto materiáli podrobne spracovala čerpanie rozpočtu oproti predchádzajúcim, v porovnaní s predchádzajúcim obdobím roku 2020, roku 2021 a oproti schválenému rozpočtu v roku 2022. V súlade s paragrafom 12 odstavec 2 písmena A, B a C boli a v súlade zákona o rozpočtových pravidlách boli vykonané jednotlivé zmeny rozpočtu obce rozpočtovými opatreniami, ktoré sa týkali predovšetkým presunov rozpočtových položiek a prostriedkov v rámci rozpočtových položiek, povoleného prekročenia výdavkov pri dosiahnutých vyšších príjmoch,
a zapojenie a použitie nevyčerpaných prostriedkov z predchádzajúcich období, to sú účelovo viazané prijaté transfery zo štátneho rozpočtu, dotácie zo štátneho rozpočtu a použitie rezervného fondu obce, ako aj viazanie výdavkových položiek rozpočtu z titulu zníženia príjmov. Nebudem tie jednotlivé čísla čítať, máte ich možnosť si prezrieť, pozrieť, aké boli daňové príjmy, zvlášť je vypichnutý obec, zvlášť sú vypichnuté rozpočtové organizácie v zriadovateľskej pôsobnosti, to je základná škola, ako aj domov služieb. Sú tam granty, prijaté granty a transfery zo štátneho rozpočtu, z toho, koľko čerpala obec, koľko čerpala základná škola a domov služieb. Môžem povedať, že prečítam vlastne len také stanovisko. Preskúmaním predloženého čerpania rozpočtu na rok 2022 konštatujem, že to čerpanie výdavkov je transparentné a zohľadňuje súčasnú ekonomickú situáciu obce, ako aj predpokladaný vývoj hospodárenia Slovenskej republiky a že je zostavený v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách. Z porovnania hospodárenia obce je možné vyvodiť niekoľko skutočností, ktoré sú dôležité pre nastavenie finančného manažmentu v obce v nasledujúcom období. V bežných príjmoch v roku 2022 obec znamenala rast bežných príjmov. Ide hlavne aj o rast grantov a transferov, teda ide o príjmy získané v rámci sektoru verejnej správy. Sú to príjmy účelové určené na financovanie preneseného výkonu štátnej správy, dotácie z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky z Banskobystrického samosprávneho kraja, účelové dary od fyzických a právnických osôb, ako aj iné dotácie. Najväčší objem týchto finančných prostriedkov bol určený na financovanie základných škôl. Ide o prostriedky zo štátneho rozpočtu na prenesený výkon štátnej správy v školstve. Pozitívny bol aj nárast iných nedaňových výdavkov, ktorých rozpočtovaný objem sa podarilo prekročiť, a to z dôvodu úhrady platieb z podnikania a z vlastníctva majetku obce, ako aj u administratívnych a iných poplatkov, z predaja služieb a z prenajatých lesných pozemkov. Napriek tomuto rastu príjmov nerastla bežná spotreba, čo je výborná reakcia na odporúčania, ktoré boli konštatované pri hodnotení záverečných účtov v minulých období. Čerpanie výdavkov bolo priamo závislé na plnení príjmov, bežné výdavky a na zdrojoch na kapitálové výdavky. Pozitívne hodnotím, že čerpanie bežných výdavkov bolo v súlade so schváleným bežným rozpočtom a že na základe zvýšenia bežných príjmov sa nepristúpilo k zvýšeniu bežných výdavkov. Teda bol dosiahnutý prekročený rozpočtový prebytok bežného rozpočtu, z ktorého sa financoval schodok kapitálového rozpočtu, teda kapitálové výdavky a splátky návratných finančných zdrojov financovania. Vďaka zvýšeniu bežných príjmov a zníženiu bežných výdavkov obec dosiahla prebytok bežného rozpočtu, z ktorého sa vykrylo schodok kapitálového rozpočtu a splátky návratných zdrojov financovania. Obec v roku 2022 hospodárila s prebytkom bežného rozpočtu vo výške 179 739,18 eur. Z prebytku tohto bežného rozpočtu sa v priebehu roka financoval schodok kapitálového rozpočtu vo výške 75 535,65. Tie kapitálové výdavky sú tam priamo rozpísané, že na aký účel boli použité tie finančné prostriedky. Bolo to vlastne aj na výstavu miestnych komunikácií, na výstavu Vity pre obec. Ďalej tam bolo na projektovú dokumentáciu Majeršafta, takže je to tam podrobne rozpísané. Máte to možnosť k nahľadnutiu daného materiálu. No a posledným dôležitým bodom je vlastne prehľad o stave a vývoju dlhu obce, ktorý je spracovaný k 31.12. rok 2022.
Celková suma dlhu obce k 31.12. v roku 2022 je 258 431,62 €. Z toho bankové úvery z Prima banky predstavujú 86 141,44 €. Ďalej to bolo finančná výpomoc zo štátneho rozpočtu od subjektu verejnej správy 43 879 € a municipálny kontokorentný úver vo výške 128 411,18 €. Úver zo štátneho fondu rozvoja bývania, ktorý sa vzťahuje na bytovky a bytové jednotky, je vo výške 1 921 154,93 €. Tento, keďže jeho splátky istiny sú hradené z príjmu z nájmov za tieto bytové priestory, sa nezapočítava do celkového dlhu obce. Celková suma ročných splátok k 31.12. roku 2022 je 145 889,94 €. Z toho výdavky na splátku úrokov sú 21 426,99 € a výdavky na splátku istiny zo štátneho fondu rozvoja bývania sú 124 462,95 €. Pre hodnotenie tých kritérií, ktoré umožňujú čerpanie ďalších návratných zdrojov financovania, ktorých budeme vlastne potrebovať na čerpanie a dofinancovanie toho rozdielu tej novostavby domova služieb, o ktorom sme rokovali v prvom bode nášho programu, tak z toho vlastne vyplýva, že z celkového dlhu sumo obce, ktorá neprekračuje 60% z bežných príjmov, tak percentuálne to vychádza 11,58%, takže je tam ešte možnosť čerpania finančných zdrojov návratných, ktoré sú. A druhé kritérium je, že ročné splátky neprekračujú 25% z bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roku. To znamená, že tam vychádza to percento hodnotenia 10,71%, takže tiež ešte je tam nejaký limit, lebo nesmie sa prekročiť 25% z bežných príjmov. Toto by bolo z mojej strany také hodnotenie všetko, to znamená, že je to vlastne predpríprava k schváleniu záverečného účtu roku 2022, kde sa tiež bude hodnotiť vlastne čerpanie. Materiál je aj programový rozpočet, takže máte to aj podľa tých jednotlivých programov. My máme vlastne programový rozpočet alokovaný do 14 programov, takže je to podrobne rozpísané aj to čerpanie podľa podprogramov. Myslím si, že je tam asi tak z mojej strany všetko, čo som považovala vám tam predložiť, napísať, aby ste si to mohli reštudovať. Takže na otázku. Ja len doplním v krátkosti. 60% je limit. To nie je to, že máme čerpať do výšky 60%. 60% je limit. Keď preskročíme 60%, ideme do nútenej správy. Len si treba uvedomiť, že ono je fajn, že môžeme ísť do tých 60%, len treba si uvedomiť aj to, že keď sú to zadlženia, ktoré musíme aj raz aj niekedy splácať. Takže poviem pravdu, ja nie som zase až za také zadlžovanie, lebo raz nás to počká. Ale to len pre vysvetlenie, že tých 60% je limit, do ktorého môžeme ísť, to je maximálny strop, keby sme ho prekročili, už ide obec do nútenej správy. Ja len na dopresnenie, také zjednodušenie. Máte nejaké otázky? Tak určite je tam na mieste tá zásada opatrnosti pri tých prijímaní tých návratných zdrojov financovania a tých splátok, lebo presne ako hovoríme, že vlastne tie financie skutočné, reálne musia byť na tie splátky. Hej. Tak toto je len hodnotenie v rámci tých dvoch bodov, že či prekračujeme limit 60% a zadlženosti a
25% splácania, ale ukazovateľom sú hlavne reálne finančné prostriedky, ktoré sú na účtoch. Ktoré budú hodnotené v záverečnom účte v bilanci aktív a pasív, kde bude jednotlivé účty vyhodnotené, že aké boli k 30. Ja som tu hodnotila čerpanie rozpočtu. Ale bilancia aktív a pasív bude predmetom záverečného účtu. Hlavné knihy. No aj to, samozrejme, ak máte možnosť, alebo chcete, pozriete si takisto všetky obce na Slovensku a niektoré školy a úrady hodnotí INECO a zatiaľ tam máme stále, figurujeme medzi tými lepšími, ako že máme dobré finančné zdravie. Len vravím, že zatiaľ nás energie kvária, ale nepoložili. Využívame možnosti toho dofinancovania z ministerstva hospodárstva, keď sú tam nejaké rozdiely, a takisto chceli by sme súťažiť na novo elektriku a plyn, len momentálne to absolútne nemá žiadny zmysel pri týchto cenách, pretože ak si postavíte podmienky tak, ako by sme chceli si postaviť, tak žiaden z dodávateľov plynu a elektriky sa vám neprihlásia do súťaže. Takže chceli by sme ísť spolu s ostatnými alebo s niektorými obcami do väčšej súťaže, kde by boli vlastne tie ceny zastropované ako väčší odberateľ, ako veľký blok tých odberateľov. Len teraz momentálne sa oplatí ísť na spotovú energiu, lebo tam to je vlastne ide takým spôsobom, ako ide, a nie zazmluvniť napevno na nejaké 2 roky, lebo tá energia môže ísť dole. Ale to majú takisto podnikatelia, vedia, o čo hovorím, že momentálne strašné riziko sa zazmluvniť pri dnešných cenách na nejaké stabilné ceny, lebo tie ceny sú denne, čo denne, z hodiny na hodinu iné. Ale toľko, že čo nás najviac kvári. Ja ešte k tomu čerpaniu rozpočtu odporúčam, aby sa pravidelne, kvartálne tá finančná komisia schádzala, aby ona schvaľovala prípadne aj nejaké presuny v tých rozpočtových položkách, lebo určite sa to bude, tak ako hovorí pán starosta, meniť aj kvôli tým energiám a tak ďalej. To znamená, že je na mieste pravidelné schádzanie sa aspoň pred tým zastupiteľstvom a ozrejmenie si čerpanie tých jednotlivých položiek, že kde sa nejaká rezerva vyskytla, kde sa môže presunúť, kde sa môže čerpať a tak ďalej, aby tá informovanosť bola v priebehu celého toho kalendárneho roka, aby to nebolo len nejaké vyhodnotenie na konci roka. Lebo potom vlastne nevieme, takže tie informácie by tá finančná komisia mala podať. A mala by vedieť aj presuny rozpočtových položiek a tak ďalej. Proste mala by korešpondovať s tým ekonomickým útvarom, aby bola informovaná, že aha, hop, tu sme prečerpali, musíme presunúť, alebo tu sme nedočerpali. Na to ona, tá komisia vlastne je. Ona by mala informovať obecné zastupiteľstvo o takýchto dôležitých veciach. Dobre, ďalej máte niečo na pani kontrolórku? Keďže nie, poprosil by som pána predostu o prednesenie žiadosti o zníženie poplatku za komunálny odpad od pani Simony de Sovej. Žiadosť pani Simony Desová poslala žiadosť o zníženie poplatku za komunálny odpad. Žiadam obecný úrad Dušan o zníženie poplatku za odvoz a likvidáciu komunálneho odpadu. Svoju žiadosť odôvodňujem nasledovným. Výška poplatku stanovená obecným úradom je pre mňa neakceptovateľná, nakoľko sa na mojej nehnuteľnosti od smrti mojho manžela z roku 2013 pravidelne nezdržiava len pri bežnej údržbe, kosenie, úprava záhrady. Za komunálny odpad platím v mieste svojho trvalého bydliska. Od smrti mojho manžela som poplatok v plnej výške hradila. Za kladné vybavenie mojej žiadosti vám opred ďakujem. Doktorka Simony Desová.
máte nejaké otázky alebo doporučenia, čo sa týka... Kto sa chcel nás pýtať, o koho ide? Pani Zimonitesovú. Neviem. Chalupárka, ktorá má chalupu pod záhradkami, tam, kde má pán Považan Jano, tam tá chalupa. Je pravda, že je sporadicky, ale takýchto chalupárov je tu možno, že je viac a viete, tak to vám poviem. Je to suma, ktorá je jednorázová 35 eur. 35 je dobré? 30, prosím? 35 eur ročne. Keď si to rozpočítame na dni alebo na mesiace, nie je to zase taká suma, pretože keď si uvedomíme, že domáci obyvatelia majú 35 eur na hlavu, tak treba si uvedomiť, že či sem príde na deň alebo na týždeň alebo 5 krát do týždňa, ten minimálne ten pri tých platbách za likvidáciu a toľko vlastne vyprodukuje toho odpadu. A tvrdenia niektorých chatárov alebo chalupárov, že si odvážajú odpad, príklad poviem, do Bratislavy alebo do Bystrice, alebo... No, viete, to sú také tvrdenia, že skôr máme opačné poznatky z toho dôvodu, že chodíme po tej ceste. Určite ten, čo ide s nejakou, zase poviem, bratislavskou značkou alebo akoukoľvek, a vidíme dole pri kvartieroch, keď háže nám nejaké 3-4 igelitky a vyberá z kufra a ide od Žarnovice od spodu, tak nejde z chaty, ale ide, prichádza práve že na chatu. Aj to sa nám stáva. Ale nechcem zase házať všetkých do jedného vreca, pretože máme ľudí, ktorí poctivo sa k tomu správajú, či sú to domáci alebo chalupári. Skôr, tak ako na sekcii z MOSu, v ktorej som v Bratislavskom, ideme skôr za tým, čo nám robí väčšie problémy. Nie len v tom, že nám unikajú financie pri čiernom ubytovaní, ale pri tomto sú poctivci, ktorí si prihlásia a platia za lôžko, ale treba si uvedomiť, že keď prenajímajú tie chaty, tak vtedy tam vzniká aj väčší pomer toho odpadu, keď ho prenajíme, ako keď príde rodina. Ale keď príde partie, každý týždeň čo týždeň, tak je to úplne iné, ako keď to využíva rodina týždeň čo týždeň. Takže skôr sa budeme teraz zameriavať aj z MOSE, aj na tejto sekcii, kde má prísť nový zákon, na ktorom sa pracuje, kde bude už previazané aj platby cez ministerstvo financií, cez booking a všetky tieto veci, a budú previazané aj obce a bude sa to viac sledovať a bude to viac postihované, lebo neviem, že unikajú nám peniaze za lôžka, ale unikajú nám peniaze aj za odpad, ktorý tí turisti, alebo ako by som to tí rekreanti v tých chatách, ktoré sa na čierno prevádzkujú, takéto budú. Tam budú už potom väčšie postihy a týmto smerom by sme sa chceli dať, aby sme zvýšili počet. Ale odbočil som úplne od tej veci, tak preto vravím, že čo sme sa včera aj bavili, viac menej ako finančná komisia neodporúča vyhovieť tejto žiadosti. Máte nejaké otázky? Keďže nie, najprv dám hlasovať, kto je za úľavu a kto je proti. Takže kto je za zníženie poplatku za komunálne... Aďo, ty si chcel niečo? Nie. Ale ja najprv dávam, kto je za zníženie. Kto je za zníženie poplatku za komunálny odpad? Kto je proti zníženiu poplatku za komunálny odpad?
Zdržal sa niekto hlasovania? Všetci. Ďakujem pekne. Prešli by sme na majetkové veci. Prvá je žiadosť pani Kostolanskej o prenájom nebytových priestorov v budove číslo 300. Prečítam vám žiadosť. Žiadosť o dlhodobý prenájom nebytových priestorov. Obraciam sa na vás so žiadosťou o dlhodobý prenájom nebytových priestorov nachádzajúcich v budove zdravotníckeho sociálneho zariadenia súpisné číslo 300. Na Sandrikoch priestory chcem využívať na cukrárenskú výrobu, nakoľko sa jedná o výrobu potravín, priestory musím kompletne zrekonštruovať podľa dokumentácie. Jednalo by sa o rozvody elektroinštalácie, vody, klimatizácie, povrchy stien, podlah, možno výmenu okien, dverí a podobne. Dispozičné zmeny vnútorných priečok nepredpokladám. Záleží od vyjadrenia regionálneho úradu verejného zdravotníctva. Chcem požiadať majetkovú komisiu po kladnom posúdení mojej žiadosti aj o prerokovanie možnosti neplatiť nájomné počas obdobia rekonštrukcie až do doby, kým bude táto ukončená a priestory pripravené, schválené na schválené regionálnym úradom verejného zdravotníctva na užívanie. Nakoľko sa budeme jednať o pomerne veľkú investíciu do týchto priestorov, žiadam po kladnom posúdení mojej žiadosti dobu nájmu minimálne na 10 rokov. Po úspešnom chode tohto podnikania plánujem zamestnať minimálne jedného zamestnanca z našej obce. Máte nejaké návrhy, otázky? Nemáte nič? Je tam zadefinované, že keď bude robiť rekonštrukciu, takže kým bude robiť rekonštrukciu, tak... Že nebude platiť, hej, tak aby to nerobili 10 rokov. Tak. Včera sme sa o tom bavili na tej finančnej komisii a viac menej sme sa uzniesli, že finančná komisia doporučuje úľavu na počas rekonštrukcie, maximálne však po dobu 2 mesiacov. A ja si myslím, že by sme mali sa jej opýtať, nie? Že aj sa s ňou stretnú, to bolo, ak to bude robiť 3 mesiace. No, ale potom sa nemôže uznesenie spraviť. Ohľadne tohto. Ale počkaj, my to môžeme schváliť, ale však bude postavať. Ale čo uľavu? To uznesenie je, že až po vyprataní. Lebo tak uznesenie bude, že po vyprataní bývalou nájomničkou vlastne začne plynúť nájomná zmluva pani Kostolanskej. A ona už má hotovú nájomnú zmluvu, už je podpísaná. Nie, tak si nemohli sme ju nejako podpísať. Jedná sa o to, aby ste navrhli, buď dáme jej termín, že maximálne, nejaký maximálny čas. Ja som navrhol len 2 mesiace, môžeme ísť dať aj 5 mesiacov, nie to je v podstate jedno. 5 mesiacov, respektívne, a tam môže byť ešte dodatok, že táto úľava končí schválením prevádzkových priestorov regionálnym úradom verejného zdravotníctva. Viete, lebo vtedy začne fyzicky podnikať. Pre tú dokumentáciu, čo už mám prvú vlastne napracovanú, ktorý som teraz mám, takže do 2 mesiace to asi nedá. Ja len som dobrý. Po jednom a hovorte nahlas, aby sme všetci počuli, že čo. Ja som chcel len povedať to, že ja som bol za to, aby sme jej to schválili a zmluva sa bude robiť potom a podstatné budú tie ustanovenia, čo sa dá do tej zmluvy. Tak nie, však tam jej dáme
A tam sa môžeme s ňou, keď je to teraz chválime, tak sa môžeme s ňou potom dostretnúť, nie? A dohodnúť, že ako si to ona predstavuje časom. Ja rozumiem, uznesenie by malo byť, ako jej dáme úľavu. Ale to by sme museli zvolať zase mimoriadne zastupiteľstvo, aby ste schválili úľavu. Preto vravím, buď dajme, alebo dajme aj to, aj to, buď dáme do... Dobre, tak dajme normálne. Tak dajme nejaké mesiace a potom keby to ne, tak dodatok ku zmluve sa dá potom podpísať dodatočne po prípade, nie? S ňou, keď, aby sa to muselo predlžovať, myslím, na ďalšie zastupiteľstvo. Ja navrhujem to, čo som vám povedal. Ja neviem, že môžeme dať jej určité mesiace. Lebo zastupiteľstvo bude do 3 mesiacov musí byť. Takže môžeme dať na 3 mesiace a potom sa predlžuje. Ale vravím, že môžeme dať, keby ona skôr spravila ako za 3 mesiace, môžeme spraviť, že 3 mesiace, respektívne do schválenia prevádzky schopnosti týchto priestorov regionálnym úradom verejného zdravotníctva. A tam bude na tej prevádzkovej zmluve jasný dátum. Dobre, lenže ak by to robila viac, že 4 mesiace, aby sme už tomu nerádali. Tak môžeme na najbližšom zastupiteľstve o tom predložiť. Tak, no, o tom je len ide, že aby zase... Ak s tým takto súhlasiť, neviem. Lebo takisto ako dobre poznamenala tu pani Považanová, ona ešte, keď tam ani nebola, nemá spracovanú projektovú dokumentáciu, nič. To ešte bude určitý čas trvať. No, dobre ste povedali, lebo... Dobre, ale regionálny úrad, tak ako si ty podotkol, je to schváli, keď to bude mať už tak, že môže prevádzkovať, takže to je najlepší termín. Ešte, ale ten termín si myslím, že je tam treba dať, aj z toho pohľadu, že napríklad my nemôžeme čakať do vtedy, kým sa jej bude chcieť to rekonštruovať. Aj ona z našej strany by mala byť trošku tlačená, ale samozrejme primerane, aby mala záujem si to čím sprevádzkovať. Tak ja si myslím, že o to je ide hlavne zase. No veď hej, len môže tam prísť nejaké iné okolnosti, ktorým sa to potom môže zmeniť a potom sa to môže samozrejme prehodnotiť, ale ten termín by tam mal byť daný. To určite. Pravý. Zastupiteľstvo musí zasadať minimálne každé 3 mesiace. Keď dáme teraz 3 mesiace s touto podmienkou, že ak to skončí skôr, a podľa toho vyjadrenia regionálneho úradu verejného zdravotníctva budeme vidieť, že to skôr bolo schválené, dodané do užívania, tak odtedy by sa mohlo. No. Ja si myslím, že to bude skôr, neskôr ako skôr. No, ale aj to sa môžeme vrátiť tomu. Dobre, dobre. O 3 mesiace. Takže v tom dodatku bude obecné zastupiteľstvo schváľuje prenájom nebytových priestorov v budove číslo 300 a ďalšie tam bude po ich odovzdaní doterajšou nájomníčkou zubnou lekárkou s úľavou odpustenia nájmu na 3 mesiace, respektívne po schválení prevádzky schopnosti priestorov regionálnym úradom verejného zdravotníctva. Áno? To je za takéto uznesenie. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Až by sa jej to predĺžilo, budúce zastupiteľstvo jej to predĺžime. Dobre? Lebo aj tak sa to predĺží, nakoľko pani doktorke Brodzianskej som sa pokúšal dovolať, čak ty si bola pri tom, číslo mobil má zrušený, ten, čo sme mali. Ešte. Pozor, aby bolo zachované zdravotná starostlivosť, ona nájom nemala, platila energie. Ale keď končila, tak môže nám zdržiavať miestnosť? No, nemôže. Zdrží len to, ako, pretože nastúpila na liečenie, nechcel som byť zase taký, že dohoda bola, že ukončí liečenie, ktoré absolvuje a okamžite si to vysťahuje. Ešte do budúce si chcel niečo. Hej, ja by som chcel ešte k tej pani Kostolanskej povedať, že keď tu hovoríme o nejakom čase na rekonstrukciu, tak tam aj z nášho pohľadu tam vyplývajú nejaké práce, ktoré bolo treba spraviť v tomto čase. Bol som sa na tú budovu pozrieť s prednostom a myslím si, že nevyhnutne, tam je treba opraviť žľaby, pretože keď tam máme aj nájomcov, tak tá budova musí mať aspoň také štandardy. Tá tie žľaby sú okrem strany od cesty všetky zlé,
všetky zlé a bolo by dobre na tom popracovať, aby sa dali pracovať nejaké cenové ponuky, kto by nám to vedel zrekonštruovať, ale je to v takom stave, že už včera bolo neskoro. Čiže ak dávam niekomu prenájom, tak by to malo byť trošku funkčné. A zatiaľ po typu, zo smeru tejto strechy je to veľmi komplikované. A tým, že zateká voda zo strechy aj na steny, tak sa tá budova ešte viacej znehodnocuje. V rozpočte sú nejaké financie, čo sa týka údržby budov, tak z toho sa to dá potom riešiť. Dobre, ďakujem, budeme to riešiť. Ďalším bodom programu je žiadosť o prenájom nebytových priestorov pani Simona Pač. Aby ste boli ozrejmení, dolu podpísaná Simona Pač žiada o prenájom priestorov. Najprv to bolo administratívne objekty športového areálu. Nakoľko pani Pač chce prevádzkovať salón zameraný na činnosť manikúry a služieb s tým spojeným. Zhodou okolností medzi tým ohlásila výpoveď pani kvetinárka, pani Čurgirová, ktorá je v dome služieb. Dom služieb slúži práve na takéto služby, ktorá chce robiť pani Pať. A ďalšia vec, nebolo by vhodné, keby takéto služby boli vykonávané na športovom dome. To sa viac menej uznesla, ako viem, aj majetková komisia. A preto bolo odporúčené, aby sa jej odporúčil ten priestor po kvetinárke pani Čurgáliovej. Pani Pačová bola s tým oboznámená. A sú to vyhovujúcejšie priestory ako na športovom dome. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za schváliť prenájom nebytových priestorov v dome služieb po pani Čurgáliovej, pani inžinierke Simone Pač. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nájomná zmluva bude uzatvorená k 1.4.2023. Ďalším bodom programu je žiadosť pána Kasaša Karola, manželku, kúpa pozemkov v katastrálnom území Kopanice. To by bolo dobre, keby predostrel predseda majetkovej komisie, pán Gajdoši. Grudko, poprosím ťa, vysvetli, vy ste tam boli, vy ste to obzreli. Dobre, poviem ešte pár slov v majetkovej komisii, novo vzniknutej po voľbách, tak by som povedal, že práca v tejto komisii je dosť pestrá, rozmanitá, tak ako každá žiadosť. A každá sa žiadosť sa musí posudzovať dosť individuálne, lebo každá je úplne iná. Však to vieme mnohí, niektorí už pracovali predtým v majetkovej komisii. A keďže zloženie majetkovej komisie je výlučne z poslankyň a z poslancov obecného zastupiteľstva, tak posudzujeme každú žiadosť aj z pohľadu dopadov na strany obce alebo na stranu občanov, prípadne iných subjektov. A aj z týchto dôvodov je preto možné, že niektorým žiadostiam nevyhovujeme tak, ako ich požaduje žiadateľ. To len tak na úvod, že sa zaoberáme všeličím a musíme to pozerať do všetkých možných uhlov pohľadu aj tých druhých strán, ktoré nie sú zainteresované. To nehovorím v súvislosti s Kasašom, to som len tak všeobecne hovoril, čo tí Karola Kasaša a manželky Adely. Boli sme obhliadnúť uvedenú parcelu, ktorú chce kúpiť. Jedná sa o parcelu, na ktorú obec nemá nejaký prístup a není pre obec významná alebo hodnotná.
Je tam, je to jarok, ktorý je zarastený rôznymi nalatovými drevinami a hodnotu má táto parcela najviac pre toho žiadateľa. No a vzhľadom k tomu, že prístup na tú parcelu z obecnej komunikácie takmer nemožný alebo bol nákladný a ako hovorím, parcela je nevyužiteľná pre obec, tak sme sa rozhodli mu túto žiadosť schváliť a navrhli sme cenu 3 eur za štvorcový meter. O akej výmere ste sa dohodli? 1994 metrov štvorcových. A nejaké podmienky ste mu tam stanovili? Podmienky sme nemali také stanovili my. Aké máš na mysli? Tak, to si uviedol, že je tam jarok. Či by nebolo vhodné dať mu do podmienok, že ten jarok tam musí byť zachovaný? Myslím, že toto je splnené. Ako do podmienok sa to môže samozrejme dať, ale on tam má spravený takú odvodňovaciu rúru, ktorá zberá vodu z toho jarku, ktorý už tam existuje. A keby tam toto odvodenie on nemal spravené, tak by uškodil len sebe. Lebo by tá voda z tých lesných podzemkov, ktoré sú nad ním, išla, smerovala po jeho prístupovej ceste k rovno k jeho domu. Ja len hovorím, aký je skutkový stav. Ja myslím aj spodný, ale jedná sa mi o to, že máme skúsenosti s takými problémami. Nie, že obec predala, ale bol tam zaužívaný jarok a nakoniec majiteľia vznikajú susedské spory. Jedná sa mi o to, aby ten jarok tam bol dodržaný, pretože aby nestalo sa to, že tá voda bude odrazená na niektorý zo susedných pozemkov, respektívne či sú to pozemky obce alebo súkromných vlastníkov, aby nikto k niečomu nedošlo. O to sa mi len jedná. Dobre, to určite môže byť uvedené. Je to zabezpečené, ale uvedené tam samozrejme môže byť, lebo je ten jarok tam je nevyhnutný a musí tam byť. Tých prirodzených podmienok, aké sú tam. Môžem to doplniť, že tá žiadosť vlastne bola formulovaná na jednu parcelu, ktorú využívajú ako na odstavnú plochu na vozidlá. A keď sme tam boli s majetkovou komisiou, tak vlastne na mieste navrhla aj majetková komisia, či by nechcel aj tie ostatné parcely, tie tri, ktoré boli pod tou odstavnou plochou, to je ten jarok, čo hovoril starosta, že my vlastne nebudeme mať prístup už tým pozemkom dole, že či by to nechcel teda celé. A on povedal, že ak tam je nejaká priateľná suma, takže by teda zobral aj tie ostatné parcely, lebo pôvodne bola len jedna žiadosti. A rozvinula sa vlastne potom na tie ďalšie parcely tá žiadosť. No práve preto hovorím, lebo keď si uvedomíme, že keď predáme len tú časť parcely, ktorú chcel, a správne zase majetková komisia povedala, že hej, alebo keby sme chceli a ostalo by nám ten jarok, ako by sme sa k tej údržbe toho jarku potom dostali. Tak preto vrejme, aby ten jarok tam bol zachovaný, lebo Kopaničani veľmi dobre vedia, keby ten jarok nebol zachovaný, tak sa to vyleje na cestu. A takisto k pánovi Šebovi na pozemok. Šebo? Áno. Dobre vrejme. No, takže aby tam bol dodržaný ten jarok, ktorý tam momentálne je zachovaný. Viete, aby sme nespravili niekomu škodu predajom. Ak by som mohol len k tomu. Máte k tomu ešte niečo? Prosím, ak môže tam táto podmienka byť aj uznesení, že spojnosťou uhrady všetkých nákladov a spojnosťou zachovania odtokových, ako sa to hovorí, teraz mi nepríde na rozum, odtokových podmienok, ktoré sú tam, no, dodržiania toho jarku. To by sme už špecifikovali. A prosím ťa, do zmluvy vypracovala tá pani doktorka Chovaná. Potom aj nejakú zodpovednosť asi potom za spôsobené škody by som tam dal rovno pri tom už, lebo hej, že čo v prípade, keď to nedodrží tamto, že ten jarok povedzme
Bo dáš mu do podmienky, že aby to nehal zachované a v prípade, ak to neurobí, aby čo potom nastane, aby to... Na prípadné škody, že... No tak, že to je majiteľ toho pozemku. Dobre. Dozmluví to tam. Dobre, máte ešte nejaké pripomienky? Keďže nedávam hlasovať, kto je za odpredaj pozemkov, to je zámer zatiaľ. Kto je za tento zámer? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším máme tu zámer, takisto zámer, aby sme boli v obraze. Žiadateľ Viktor Ďurčo a manželka kúpa pozemkov Banskej Hodruši 731/1, 731/2 a 732. Mohol by si tiež ozrejmiť, keď vy ste tam boli, ja som tam nebol. Komisia zobrala prvnáde na zreteľ argumenty aj starostu, aj prednostu, že na tejto parcele sú aj nejaké zariadenia, ktoré asi musia byť funkčné. A potom je to asi jediný obecný podzemok trošku na rovine v Banskej Hodruši. Tak sme sa vyjadrili k tomu, že neschvaľujeme túto žiadosť. Nedoporučujeme predať. Máte nejaké otázky? Bol by som rád, keď je tu pán Ďurčo, ak by sa chcel vyjadriť, aby nemusel čakať do diskusie, alebo sa bude hlasovať. Ja len pre ozrejmenie doplním, že to je ten pozemok nad kultúrnym domom Banskej Hodruši. Či je tam plánovaná nejaká výstavba, alebo niečo má, nejaký zámer má obec, keďže v minulosti už to bolo vlastne schválené bývalému majiteľovi. Bývalému majiteľovi. Kleinovi to bolo už akože v minulosti prislúbené, že... Zámer bol, ale nakoniec k tomu neprišlo. Pán Ochorel zomrel, hej, akože nedošlo k samotnému predaju, ale... Jemu to vlastne bolo v minulosti prislúbené. Ja sa len chcem spýtať, že či má s tým nejaké obec plány. Samozrejme, plánoval som, teda, ak by teda bola tá možnosť, tak kúpiť to aj s tými ťarchami, lebo viem, že tam je vlastne ten zdroj tej vody, to aby zostalo, samozrejme. O to sa nejedná, len... Tak, tým nekusí sa to, jasné. Dobre, viete, že je to jediný rovný pozemok, ktorý nám ostal, ako sme prišli na, nie že náhodou, nie sa už vyjadrovať ihrisku ako takému, ale je to jediný rovný pozemok. Kebyže obec chce, čo by chcela tam nejakú občiansku vybavenosť pre tých ľudí, je to jediný možný pozemok, ktorý je vo vlastníctve obce. Preto poviem pravdu, že ja som navrhol si ho ponechať, až budeme niečo tam chcieť robiť. Z toho dôvodu ponechať. Neviem, aké vy máte plány s kultúrnym domom ako takým. Pozrite sa, čokoľvek by sa do budúcna v prvom rade potrebujem urobiť na tom kultúrnom strechu, aby sa to viac neznehodnotilo, ako je. Čokoľvek by sa tam do budúcna realizovalo, tak ten pozemok by k tomu prislúchal, akože, lebo je to veľká budova, hej, takže tá veľká budova potrebuje či už parkovacie miesta, či už proste nejaký ten pozemok okolo, hej. Tak tohoto času vlastne, poviem pravdu aj za seba, neodporúčam. Mm-hmm. Pokiaľ by bol jasný nejaký investičný zámer,
dajme tomu nejakého hotela alebo niečo, kde by mali byť prislúchali nejaké parkovacie miesta, môže obec uvažovať o nejakom odpredu časom. Ale momentálne poviem pravdu, ani ja neodporúčam. Jedná sa mi o to aj, nakoľko vlastním vlastne ten kultúrny bývalý, tak aby sa nestalo, že si o to požiada niekto druhý, aby som, no. Čo sa týka vás, keď ja vravím, že ak by chcela obec v Hodruši, je to fakt posledný pozemok, ktorý má obec na rovine. Máme kadejaké, nechcem povedať čo a kde, ale toto je, ktoré by bolo aj ľuďom prístupné, keby sme chceli niečo robiť. Ale pokiaľ si myslím, že budem ja toto zastupiteľstvo, nemám v úmysle odpredať tento pozemok. OK, dobre? Jasné. Máte nejaké otázky ešte? Mám som tam žiadosť ešte o jeden. To bude ďalšie. Prídeme aj to. Najprv dám hlasovať, kto je za a kto je proti. Kto je za odpredaj tohto pozemku, teda za zámer odpredaja tohto pozemku. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. A teraz by sme išli k tomu druhému pozemku, ktorý je vlastne Rudopovieš. No. Je to pozemok, ktorý sa, je to kúsok pozemku, ktorý sa nachádza povyše od ruskej krčmy a susedí s nehnuteľnosťou, ktorú vlastní žiadateľ. Je to úzky, zhruba 2-metrový pás pozemku od hlavnej cesty až po koniec jeho pozemku smerom ku kopcu. Na mape neviem, či keď bola mapa, tak si to vie každý z vás tu predstaviť, kde to je. Ale v podstate boli sme si to pozrieť, je to neudržiavané, je to zarastené rôznymi burinami, náletovými drevinami a majetková komisia sa uznesla, že takýto pozemok nemá hodnotu pre obec, preto sme ho doporučili odpredať, schváliť predpredaj za 10 eur štvorec. Ide o plochu 46 m štvorcových. Máte nejaké otázky? Poviem pravdu. Na začiatku som bol proti tomu, lebo sme plánovali viestať ďal vodovod tým banským chodníkom, viete. Povyše, čo je. A keby sme sa chceli dostať dole. Ale po vysvetlení majetkovej komisii, kde sme si preverili aj možnosť dostať sa ku tej hlavnej ceste, sa dá aj z opačnej strany popri parku, takže tiež doporučujem, aby sa toto odpredalo, pokiaľ máte záujem. Lebo som myslel, že sa nedostaneme iným spôsobom dole. Ale je možnosť sa dostať popri, z opačnej strany toho pohostinstva dole, lebo sú tam naše pozemky. Máte ešte nejaké otázky? Takže kto je za odpredaj parcely EKN? Prosím? Teda zámer. Zámer, vždy zabudnem. Odpredaj parcely EKN 3510/3 zastávaná plocha o výmere 46 m štvorcových vlastní žiadateľovi Ďurčovi, Viktorovi a manželke za navrhovanú cenu 10 eur meter štvorcový. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu bolo žiadosť pána Štefana Holuba o dlhodobý prenájom časti pozemku 687/1
prečítam. Týmto žiadam o dohodu prenájom časti pozemku vlastníctve opere parcela C 687/1 o výmere 20 m štvorcových. Dôvodom prenájomu časti pozemku je položenie montovanej garáže bez základu i príloha do prenájmu. Žiadam zahrnúť aj prístupovú cestu k tejto časti pozemku. Grafické znázornenie umiestnenia. Jedná sa o medzi dvomi budovami pri dome číslo 277 sa mi zdá. Poprosím by som predsedu majetkovej, čo zhodnotila. Tak toto žiadosťou sa zaoberalo, že predošla majetková komisia. A tak ako odzneli aj iné argumenty, na tomto podzemku, ktorý žiadateľ chce, sú vedené rôzne inžinierské siete. A to je prvý dôvod, prečo nedoporučujeme schváliť túto žiadosť. A ďalším dôvodom je, že v tomto priestore zastávanom obytnými bytovkami sú sa rôzne takéto prenosné plechové krabice veľmi nehodia do toho exteriéru, aby sa tam neznehodnocovalo tá urbanistika, architektúra, ktorá tam je. Máte nejaké otázky? Keďže nie, znovu dám základ, to je za prenájom, to je za prenájom časti parcely EKNT 139/1, kto je za, kto je proti, zdržal sa niekto hlasovania, ďakujem pekne. Kobora Michal. Zámer o vysporiadanie pozemku číslo CKN 284/1. Opakujem, je to zámer. Môžeš povedať, prosím ťa. Môžem povedať, ale bolo by dobré možno starosta, keby si aj ostal s tým poslancom trošku ozrejmil históriu tohto prípadu, lebo máš tom trošku lepší prehľad za tie roky ako ja, lebo táto žiadosť není nová, to je už stará žiadosť. Niekoľko desaťročí. A ako k tomuto došlo, že tento žiadateľ od nás žiada. A ja potom môžem povedať naše stanovisko k tomu. Dobre. Lebo neviem to ostatným poslancom alebo prísediacím vysvetliť. Od začiatku, ako to išlo. Zhruba takmer pred 15 rokmi bol majiteľ pani Prezencová. Pani Prezencová, je to bývalý dom, ktorý nepoznáte, býval tam vlastne náš občan, pán Chomenský, od ktorého alebo od ktorých dedičov kúpila táto Prezencová túto chalupu. Väčšia časť toho pozemku bola vo vlastníctve obce, je to tzv. Halda alebo násyp, kde využívali už predtým Chomenskovci a takisto Prezencovci tento pozemok. Tento pozemok si chceli pani Prezencová odkúpiť, čo bolo viac menej aj schválené. Vtedy za sumu, ešte sa mi zdá, že v korunách, za korunu za meter štvorcový, vlastne došlo aj k dohode, lenže pri vymeriavaní tohto pozemku došlo aj zo strany geodeta, takisto aj zo strany možno, že aj obce, ale my nie sme geodeti, k tomu, že došlo k zameraniu časti pozemku, ktorá nebola vo vlastníctve obce, ale bola vo vlastníctve Slovenského pozemkového fondu. Týmto pádom bol tento predaj zabrzdený a po x rokoch vlastne tento pozemok, alebo túto chatu pani Prezencová predala Koborovi a bol viac menej zvedomým toho, že ako keď by vlastnila tento pozemok, čo bolo síce jemu oznámené, že nevlastní a vlastne prislúbené, že sa to viac menej vysporiada. Bolo tam niekoľko názorov, raz predať, raz nepredať, raz taký zádrhel, alebo onaký zádrhel. A vlastne došlo to až k tomu, že ten pozemok,
aj keď je oplotený a oplotenie patrí, je vo vlastníctve pána Kovoru, je oplotené aj obecný pozemok. Došlo tam aj k požiaru, hlavne tam bolo zaburenie a nejaké konáre. Následne sused pod pánom Kovorom vyzval inšpekciu životného prostredia o preskúmanie tohto stavu. Tam dostali sme za úlohu vlastne to zaburenie a to, tie kriaky tam vyčistiť. Práve sme to chceli robiť týchto mesiacov jarných, ale akčne nás predbehol pán Kobora, niečo tam vyčistil. Je to prakticky vyčistené, my sme to, neviem, či to viezli, alebo chceli, to neviem. A takáto je v krátkosti história, ale to je veľmi krátka história, pretože tam bolo viac tých stretnutí a všeličoho. A na základe tohto sa tam stretla aj majetková komisia, najlepšie tiež jednala tu pani Považaná, sa rozprávala s pánom Kuborom, ak sa dobre pamätám, niekoľkokrát. Predchádzajúcom predchádzajúcom volebnom období. Ale toto je ozaj v krátkosti povedané, že tam skôr sme sa nevedeli nájsť, dôjsť k nejakej cene, za ktorú by bol akceptoval ten pozemok. Teraz povie predseda majetkovej komisie, že koľko navrhujú. Toto bude zámer a bude v jednaní, či bude túto cenu pán Kobora akceptovať. Môžete pokračovať. Tak pri prijatí stanoviska k tejto žiadosti sme prihľadali aj na tie skutočnosti, ktoré si starosta spomenul. A to bolo aj, že došlo aj k pochybeniu zo strany obce. Ale keďže táto žiadosť tu už bola viackrát, našim cieľom bolo, aby sme toto už ukončili a uspokojili tak zrejme obidve strany, čiže aj stranu obce, aj stranu žiadateľa. A navrhli sme za tento pozemok, by som povedal, skôr takú symbolickú cenu, aby to bolo priateľné aj pre pána Koboru. A aby tento problém bol vyriešený, navrhli sme mu kúpnu cenu 2 eurá za štvorcový meter. Jedná sa o výmeru 1574 metrov štvorcových. Ak sa niektorí poslanci, ktorí nie sú v majetkovej komisii, potrebujú s týmto oboznámiť bližšie, ak nerozumiem všetko, čo hovoril starosta, lebo povedal, že to bolo v stručnosti taký výcud z tej histórii, tak sa kľudne na to ešte spýtajte. Ale stanovisko obce je schváliť to za cenu 2 eurá štvorcový meter. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dám hlasovať, kto je za odpredaj, teda to je zámer. Prečítam celé. V zmysle paragrafu 9 odsek 8 e zákona 138 z roku 91 o majetku obci znenie neskôrších predpisov, prípadne obmy osobitného zretela, zámer predaja nehnuteľnosti vo vlastníctve obce, a to parcelu CKN 284/1 katastrálne územie Banská Hodruša, druh záhrada, výmera 1574 metrov štvorcových vo vlastníctve obce Hodruša Hamre, na LV číslo 1081 za cenu 2 eurá meter štvorcový, 1574 metrov štvorcový, to je 3148 eur s podmienkou. Povinnosti úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Máme majetkové všetky. Dobre. Prešli by sme do rôzneho.
Takisto, ako dobre viete, obecné zastupiteľstvo má zriadené niekoľko komisí, takisto je to aj kultúrna komisia. Máme tu jednu žiadosť, pani Polorecká sa písomne vzdala člena kultúrnej komisie. A kultúrna komisia, no takto, vysvetlím. Ivana Polorecká vlastne bola vedúca súboru úsmev, z toho dôvodu bola aj v kultúrnej komisii. Nič by nebranil, kam by bola aj ďalej, ale zdala sa toho. A kultúrna komisia viac menej navrhla, aby tam bola nová vedúca súboru úsmev, a to je pani Goralová. Ako? Andrea Goralová. Neviem, či máte s tým nejaký problém, ale je potrebné schváliť ako ďalšieho člena, pretože všetky kultúrne podujatia, či sú to obecné alebo iné, sa vlastne súbor úsmev vždy zúčastňuje, tak je logické, aby tam niekto z úsmevu bol. Neviem, máte nejaké návrhy? Alebo niekto z vás, že by tam... On s tým súhlasí, hej? Či ty... Jasné, čiže aby tam bola, ako vedúca bola Júka, tak teraz je vedúca Andrejka, tak ich tam je. Ona viac menej sa už na jednej kultúrnej komisii zúčastnila. Máte nejaké iné návrhy, alebo iné pripomienky? To je za, aby sme doplnili pani Goralovú do kultúrnej komisie, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Rôzne. Keďže nemáme nič do rôzneho, otváram diskusiu. Poprosím, nech sa páči. Nech sa páči, z kraja. Dobre, tak ja začnem teda, no musím od Kubánska Hondruša. Z mojej strany bola vypracovaná projektová dokumentácia vlastne na prestrešenie nové. Neviem, koľká projektová dokumentácia to bola vypracovaná. Momentálne som dala vypracovať rozpočet s výkazom výmer, ktorý bude vlastne dodaný po Veľkej noci, mi bolo prisľúbené. A chcela by som takto verejne teda nejaký sľub, že tohto roku by sme to mohli začať teda už realizovať a už tie peniaze by sa mohli na to nejak nájsť. Či už postupne by sa to začalo, alebo nejakým spôsobom, ale bola by som rada, keby sme aspoň do konca tohto roku teda niečo na tom spravili, lebo je to dosť v zlom stave. Uvidíme. Tak, momentálne som sa tam robil prostredníctvom agentúry životného prostredia, ak ste si všimli, ten hrob toho banského nešťastia bol opravený. To som odbehol toho. V rozpočte ako tako máme schválené prostriedky vo výške 15 000 eur na tieto. Tie sa môžu použiť, pokiaľ zoženieme aj iné prostriedky, dajme tomu aj sponzorským spôsobom, môže sa pokračovať. Bolo by dobré, keď budeme mať rozpočet ako taký, poprosil som, aby bol vypracovaný alebo dodaný v rámci toho rozpočtu aj slepý rozpočet, aby sme mohli rozbehnúť verejné obstarávanie a obstarávať dodávateľa tejto stavby. Po prípade, až by to bol niekto domáci, ak by to bola pomoc, možno, že by sme, alebo viac menej väčšina konštrukcií tam z dreva, že? Áno, všetko tie prístrešky sú dreva. A vedeli by sme si pomôcť prostredníctvom obecných lesov, dodaním dreva, možno, že to by nám ušetrilo nejaké financie, takže 15 000 tento rok môže sa minimálne preinvestovať. Je tam, ešte treba povedať, že je potrebné aj presunúť tam hrob jeden, čo pani Franeva už dohodovala minulý rok s pánom farárom Podružským, tak tým by sme asi mohli začať, keby sa už nejak premiestne nosný povedal, teda respektíve súhlasil a povedal, že s tým nebude problém.
Takže osloviť ho a začať aspoň nejak takto začať konať. Fajn, ale my nemôžeme jednať o premiestnení hrobu s farárom, ale môžeme jednať s majiteľom hrobu. Neviem, či znamená. Majiteľ asi nie. Sú majiteľia hrobu. Pozostali sú majiteľia hrobu. Prosím? A majú uzavretú nájomnú zmluvu s obcov. S obcov, pokiaľ je nie je známy, ale pokiaľ ja viem, tak správca dania poplatkov obci má, my máme vlastne kartotéku alebo viac menej špecifikáciu všetkých hrobov, ktoré sa nachádzajú na všetkých cintorínoch, a pokiaľ je tam neznámy, tak jedine v rámci nejakých slušného zaobchádzania s pozostatkami a takisto za účasti cirkvi môžeme premiestniť pozostatky do iného hrobu, pokiaľ nezistíme. Vrajím, je, každý hroby máme zaevidovaný, lebo máme ich zmapované. Môžeme tým začať. Dobre? Ešte by som sa chcela spýtať, pani Trubanová tu hovorila o projektovej dokumentácii na Majeršachtu. Že čo bol obsah tej projektovej dokumentácii, aký stupeň bol vypracovaný, či to bol na stavu? Prestavné povolenie. A jednať sa bude o čo tam v tej projektovej dokumentácii, alebo? Príďte na nahliadnutie, pretože Majeršachta ako taká je zaradená do kultúrneho dedičstva UNESCO. Tam museli prebiehať všetky výskumy od dendrologického, historického, statického, 3D zobrazenia až po len pred prípravy, až po všetky konzultácie s pamiatkármi, s ministerstvom kultúry a až do projektu pre stavebné povolenie. Áno, ale je to prestavba na čo? Aký tam je zámer vlastne? V prvom rade je tam záchrana toho objektu ako celkového. V hornej časti miestnosti by mala byť kultúrne spoločenské miestnosť, kde by mal byť pojať zhruba cez 100 ľudí. A dole bude na výstavné miestnosti plus na komerčné využitie, aby si to na seba zarobilo. Ale celý projekt je u mňa v kancelárii, nie je problém ho dať každému z vás nahliadnutiu, a aby sme mohli pokračovať potom ďalej, až bude výzva na nejaké takéto. Ja by som si poprosila aj v rámci tej majetkovej komisie, aby sme mohli prejsť, že tam sa jedná, alebo asi nemáme. Ja som niečo z neho už videl, ale samozrejme, môžeme to pozrieť. Nie je problém, je nahliadnutiu, nie, aj takisto je aj vizualizácia. A tak, už sa to schváluje, je to už štádiu schváľovania, alebo to bolo len vypratená projektová dokumentácia? Ešte sme nedávne podali žiadosť na stavebné povolenie, ale je to vlastne len koncom roka to bolo dodané, len tesne. A ešte by som sa chcela spýtať na územný plán obce. Viem, že nám bolo posielané elektronicky nejaké podklady. A v akom to je štádiu, teda, že či boli nejaké pripomienky, alebo aký ďalší postup? Zo strany poslancov neboli žiadne, ale môžem povedať prednosť. Tam vlastne pán Bugár, ktorý spracoval a teraz robí hodnotiacu správu, tak predvolal tí, čo mali pripomienky alebo nejaké požiadavky, nebolo im povedzme vyhovené, tak sú predvolaní. Tam je už konkrétny termín, myslím, že je to 14. apríla. Tí ľudia sú o tom písomne upovedomenie, budú predvolenie sem a každému jednotlivu bude vysvetlené, že prečo mu nebolo zdôvodnené, že prečo nebolo vlastne tá jeho žiadosť akceptovaná v tom územnom pláne. Z toho spraviť tú správu, potom by ste to mali schváliť a potom by to malo ísť na, do Banskej Bystrice na schválenie na odbor bytovej výstavby. A potom by to malo prísť znova na nástupiteľstvo a mali by ste to už ako konečne schváli ako územný plán. To by mal byť posledný krok. Čiže tohto roku by sme to ešte mohli? Určite. Do pol roka. Do pol roka? Lebo on už tú správu, ktorú tento pán Bugár Bystrici, on už spracováva teraz. Nebude ho spracovať potom, ale už ju spracováva, tak potom v krátkej dobe by nám ju vedel
doložiť a vlastne by to išlo na, na zastupiteľstvo, na schválenie a potom na najvyššie zastupiteľstvo by som chcel, potom ten postup, aby bol, to bolo, ako som povedal. Ale by bolo dobré, keby sme sa stretli bližšie k tomu. Lebo už tie pripomienky, pokiaľ ste vy ich nedali a keď vám prednosta poslal, už nemôžu byť akceptované. Ale zase tak, ako som povedal, ako sa aj Rudolf Jadršik spýtoval, územný plán výjsť, to všetci dobre viete, to je živý projekt, to není, že teraz zamurovaní sme a ideme. Ale aj pre nás bude to jednoduchšie, čo sa týka veci. A to isté, troška vždy, nie troška, vždy budeme mať problémy, Miloš bol na tom stretnutí s Chákao, vždy budeme mať problémy s Chákao. To upozorňujem, ale to už potom na tom stretnutí takom ušom. A keď toho 14. apríla ste hovoril, že príde ten pán Bugár? Pán Bugár. A pán Bugár, on bude vlastne komunikovať len s tými, čo dali tie pripomienky, hej? Áno, tí sú predvolení. Uh-huh. A on si časovo aj napísal, že okolo kto má prísť. Uh-huh. Není to naraz, že bude to ako nejaké plénum, ale bude jednotlivo. Že s nami s poslancami ho nepotrebuje? Nie, nie. On potom môže prísť, keď bude sa tá správa, tak môže byť prítomný a môžete mať prípadne ešte potom otázky na neho, že môžeme to spraviť. Nejaké pracovné stretnutie by sme si prešli, môžeme, on má si prehľad o tom. Tak áno, vlastne, aby vám to zodpovedať a zavolali by sme aj zhotoviteľku, aj pani Čamajovú, aby tá bola, že vlastne otázky, ak by vyplynuli na ňu, mm-hmm, tak vieme to takto potom zorganizovať. Dobre, z mojej strany všetko. Dobre, ďalej do diskusie. Ja by som sa na materskú školu chcela, že či sa budú hľadať nejaké finančné prostriedky na to, aby sa zateplila, nakoľko vnútri je pleseň, aj to, čo sa robilo minulý rok, plesnie to znovu. A rodičia už sa dosťažujú a vyhražujú sa hygienou, že to dajú zavrieť teda tú školu. A už dosť cítiť. Zdravie detí je prvoradé. To si musíme povedať, či sa, to, či sa to niekomu páči alebo nie. Tie prostriedky je potrebné zohnať, len v prvom rade tak, ako sme sa bavili, či to skutočne pomôže tej budove, ale podľa vyjadrenie tých ostatných, že v prvom rade by sa mala tá stena, ktorá vysvetlím. Ten balkón ako taký, alebo to, čo tam plesne, to nebol nikdy uzavretý priestor, to bol balkón. Za niektoré roky sa to uzavrelo tými hliníkovými oknami, tí, ktorí to poznajú. A vlastne tam stále ešte sa bolo, prefukovalo a bolo nejaké odvetrávanie. Teraz, ako sme tam dali tie plastové okná, sa to vlastne hermeticky uzavrelo a stávalo sa to vtedy tak, ako stávalo. Je potrebné to tak, ako vravia stavbári, mal sa tam niekoľkých x odborníkov, všetci povedali, pokiaľ to nezateplíte, tie budovy bude to robiť. Minimálne tú stenu, o ktorej sa jedná. No len bol by som rád, keby sme spravili nejaké výberové konanie, alebo respektívne aspoň, neviem, nemôžem poradovať teraz projekt. Takže pani naša prvá projektovú dokumentáciu, keď sa zateplí. Áno, nejakú projektovú zjednodušenú, projektovú dokumentáciu a vlastne bolo by tam dobre cez prázdniny zohľadať na to peniaze, aby sme to zateplili, lebo podľa vyjadrenia by to nemalo byť nejaké veľké financie. Budeme sa snažiť, no mesiac. Je možné, že bude dlhšie zavretá, to bude. Čo sa bude dať za prevádzky robiť, sa dá, ale alebo nerad by som robil to na etapy, pretože v momentálnom čase, keď sa tam postaví lešenie a zase na etapy robiť a druhýkrát postaví lešenie, viem, aké pálky sú za tie lešenia, keď sa stávajú v rozpočtoch a najradšej by som bol, keď sa to podarilo naraz spraviť.
Minulé, aby sa na to čerpali nejaké financie z plánu obnovy alebo niečo podobné a áno, potrebujeme mať vysporiadané tie pozemky okolo toho? Aj to som zisťoval, má byť vyhlásený jeden projekt, kde nemusí byť vysporiadaný pozemok, ale poväčšinou majú byť vysporiadané tie pozemky, ale teraz plán obnovy nebolo viac menej na zateplenie škôlok ako takých, alebo o rozšírenie miest v škôlke. Nie zateplenie, to, na tieto školenia chodíme, ale čo sa tým robí Miri, ministerstvo investícií, ale je na rozšírenie materskej školy, nie na zateplenie aké také. Skôr možno, že by sme vedeli získať peniaze, ešte to má preverovanie z Envirofondu, čo sa týka zabezpečenia zateplenia verejných budov, len musíme zistiť, čo sa týka energetického auditu, či tam dosiahneme úsporu zabezpečenia alebo úsporu 30%. To až po tej prvej dokumentácii zistiť. No aj audit by nám mal vedieť povedať, lenže treba si uvedomiť, že 30% nie je len čo sa týka tepla, ale aj energie, elektriky. Ale tým pádom si treba uvedomiť, že bude rozbúrená komplet celá škola. A nebude to za mesiac. Keby sme išli takouto komplexným riešením. A snažíme sa to savovať, snažíme sa to odstraňovať, poviem pravdu tak, ako je. A neviem sa vyjadrovať tým ostatným veciam. Alebo... Dobre, nič. Ďalej, do diskusie. Ja by som mal ešte jeden návrh od vodičov, ktorí chodia Rúžovou ulicou a dali, ma požiadali, že či by som dal návrh na zhotovenie zrkadla na druhú stranu. Určite chodívate aj vy cez tú ulicu a zle sa vychádza, hlavne čo sa týka od Žarnovice, je tam zlý výhľad, že či by sa na tú druhú stranu dalo akože zrkadlom. Takže by som ako žiadal o vaše návrhy, či ste za alebo nie. Zistíme, že aké sú možnosti a dáme to do zápisu. Zistíme, upadá. A tak z hora ešte celkom vidno. Dobre, ďalej do diskusie. Keď nikto nemá, ja by som sa chcel vyjadriť tiež tomu, čo sme vlastne aj včera preberali vzhľadom na to, že nie všetky finančné prostriedky z rozpočtu obce v súčasnej dobe postačujú na pokrytie všetkých nákladov, tak som sa informoval o možnosti toho založenia transparentného účtu. Bolo mi oznámené zo strany starostu obce, že my transparentný účet máme, ktorý bol predtým vedený ako pomoc Ukrajine, tak aj takto verejne by bolo možno dobré vyzvať ľudí, že každé euro by bolo dobré, keby sa prispelo a možno, že by to slúžilo aj na také menšie opravy, aspoň hej, nikto nehovorí, že nejakú rekonstrukciu škôlky alebo zateplenia, ale aspoň nejaká tá cesta, keby sa podarila chodník z toho opraviť a tak ďalej, tak po prípade to nejakým spôsobom cez mediálne, cez sociálne siete spropagovať alebo dať to nejako najavo znova, že existuje, hej, verejnosť oboznámiť bližšie o tom, že takéto niečo existuje, že možno teda by aj firmy, hej, možno aj fyzické osoby a možno, že aj ľudia mimo obce by dokázali tam prispieť, hej, nejakými zdrojmi a hovorím teda, možno by to mohlo obci pomôcť aj mimo rozpočtu proste, ktorý máme stanovený, no ale také, že sa hľadá a každá diera sa pláta nejakým spôsobom, tak možno, že takto by to bolo aspoň niečo nám. Ďakujem pekne. Ďalej do diskusie. Ja by som sa opýtal, ale sme sa včera bavili o tom kontajneri na tej bani. No, že keď sa by dala tam tá tisícka, potom tam budú smetiari chodiť, alebo ako sa to bude vyvádzať. Hej. Do dediny, tak v tom istom čase by sa... Sme sa bavili o tom, že tí ľudia, jak sa tam naučení chodiť, budú to tam do tej hory hádzať, alebo ja neviem. Nie, dá sa aj kamera dať tam na čas, že pokiaľ by sa ten kontajner odstránil,
lebo čo máme skúsenosti, kde sme odstránili tieto veľkokapacitné kontajnery, tak dnes začala sa skládka robiť. Zatiaľ to máme pozitívne. A ešte sa opýtam na tie stromy, to sme včera, dobre som rozumela, v dedine, ten vrch, okolo toho cintorína a v dvomkách, či to pán starosta povedal? Majú si to ísť obzrieť, ja som nie. Ja som povedal v dvomkách, no. Cintoríne a na cintoríne evanjelickom Banskej Ostrovi. Aha. V dvomkách, ten v dedine nie? Momentálne nie. To sú dosť finančné. Zatiaľ tieto by sme poriešili. No a potom ešte s tou cestou z tej dediny do tých dvomkov. Ako sme sa dohodli, že by sme oslovili aj tých chatárov, alebo ako, že by teda fakt nejako prispeli na to, alebo, lebo to je v hroznom stave. My sa včera o tom bavili. No. V rozpočte je to, čo je, a to, čo sme sa bavili, môžeme zrealizovať. Dobre, ďakujem. Rudolf, ty si ešte vyhral na trupu. Ja som chcel spýtať hlavne bytoviek, bo nejaký čas som tu nebol, tak som stratil možno prehľad o tým, ale chcem sa spýtať, teraz sa asi nejaký známy tam rekonštruujú ten byt a jedná sa o také závady, ktoré podľa mojich informácií sú jednoznačne nedodržaním technologického postupu staviteľom a chcem sa spýtať vlastne tieto rekonštrukčné práce, ktoré sú nevyhnutné, ako sa financujú. Zmluva o výstave bola postavená tak, ako bola postavená, boli tam nejaké záručné doby, na niečo boli 2 roky, na niečo bolo 5 rokov, bytovky sú prakticky stojené takmer 10 rokov a ako každá spoločenstvo, takisto so zákonom sme povinni tvoriť fond oprav, ktorý je dosť vysoký a všetky opravy, ktoré sú, sa realizujú z fondu opravy. No, ale na takéto veci, keď je preukázateľné, že nebol dodržaný technologický postup, by sa mohla vzťahovať aj reklamácia. Ešte raz. Ja som povedal, čo si povedal. Že bola že bolo nejaké záručné podmienky. Keď je 2 roky a je 5 rokov a je už po tých 5 rokoch, môžeme dať, že nebola dodržaná a by musel tam prísť odborník, ktorý by posúdil a to už by bol na súd, nie na reklamáciu. Dobre, ale tých rekonštrukcií je tam veľa. A keby sa zrátala hodnota tých prác, ktoré si musia platiť? Ideme do súdneho procesu so zhotoviteľom stavby? Vieš čo, aj som to zvažoval, pretože tie pochybenia sú tam zrejme. Znalec a čo je dobré, ale tie pochybenia vyšli najavo dodatočne nejako? Také tie obkladačky odpadnú z celej steny, tak na ňu pekne vidíš kresbu toho lepidla. Mm-hmm. Ale kedy to odpadlo, vieš? Však to odpadá priebežne. Odkedy sú bytovky postavené. Ja, lebo tam je aj, taká vyšľa 24 mesiaca od nejaké týdne najavo nejako. Keď boli odpadli počas záručnej doby, musel to opraviť zhotoviteľ na vlastné náklady. Ale pokiaľ odpadli už po záručnej dobe, tak sme to museli riešiť z fondu oprav. Ale ty keď preukáže pán starosta zlý technologický postup, tak v takom prípade máš 24 mesiacov od dňa vlastne zistenia tej objektívnej príčiny, len to by musel prísť odborník a preukázať, že na začiatku bol zlý technologický postup a v takom prípade, no to nie je také jednoduché, ale hovorím, že je taká možnosť, že tam nie je len záručná doba daná, ale je aj takáto možnosť, len to by sme museli vstúpiť do súdneho procesu. Preto vravím, že... Ja sa súdím s firmou, ktorá mi spravila strechu zle, že mi zateká v záručnej dobe 3 roky. Teraz bol znalec z Košic po 3 rokoch. A to bolo záručné. Záleží na vás, keď sa alebo sadneme si na majetkovej komisii, dáme spracovať, že koľko stáli tie opravy, čo sa týkalo stierok alebo ja neviem čoho. A treba zhodnotiť, že či sa nám oplatí ísť do súdneho sporu. Ale toto ide o tie bytovky, Rudko, horní, ako Guník napríklad, hej, ja som myslel tie nové, čo zateplovali, teda staré, čo zateplovali, no.
tie bytovky na spodnom sídlisku, na dolnom sídlisku. Nie, no lebo sa zateplovali aj hore, napríklad tam, kde býval nebohý kršiak, tak aj to sa... Nie, nie, to nie sú naši, to si sami. My máme len tieto bytovky, ktoré sú na spodnom sídlisku, to sú tie bytovky, potom máme byt, tuto, kde bývajú Bernátovci, Kapustovci, a to sú všetky byty, ktoré máme. Teda bytové jednotky, ktoré máme, ktoré sú vo vlastníctve obce. Len vravím, treba si sadnúť k tomu, ako buď majetková komisia, alebo všetci poslanci na finančnej komisii, ja dám vyčísliť, že za posledné roky tak tieto opravy koľko stáli, aby sme vedeli, koľko to bolo. A, lebo toto sú možno sú chyby technologického postupu. Ale viete, sú tam chyby, ktoré zapríčinujú aj sami ľudia, ktorí bývajú, to sú hlavne na vstupných dverách. Jasne, to by sa ťažko preukázalo. To je druhá vec, len mňa viac trápi, keď sme takto na kamerách, že každý je tam odborník na panty, každý je tam odborník na kľúčky, každý je tam odborník na dvere, každý je tam odborník na elektriku a každý sa do toho rýpe a keď je už potom prúser, tak prídu na obecný úrad, že príďte nám to spraviť. Ak zistíme, že sa tam bez povolenia niekto rýpal, tak mu to dáme k náhrade. Toť. Všetko z mojej strany. Ďakujem pekne. Stretneme sa, ale musím to najprv dať vyčísliť, pretože ak je to... Je tam dosť tých oprav a hlavne odpadajú to, čo ty vravíš, tie odklady. Nemusím sa teraz dať vyčíslovať, s tým určitá robota. Ja by som skôr povedal, že tak, že vybrať si určité prípady, ktoré boli. Určite máme, máte alebo nájdeme fotodokumentáciu tých závad. A keby sme si k tomu sadli, spravíme si k tomu nejaký záver a keď bude trvať, tak to prehodnotíme s nejakými odborníkmi. Aký by mohol byť postup v tom prípade, keby sme to chceli reklamovať. Tak. A možno, že by sme nejakou takouto debatou došli aj možno k nejakej dohode s dodávateľom stavby. Možno hej, možno nie. Ale to nájde si spraviť prehľad tých chýb, závad, ktoré tam boli. A ak tam bol porušený ten technologický postup pri výstavbe, tak čo sa s tým dá robiť? Navrhol by som postup, tak ako ty vravíš, buď vytipovať alebo zhodnotiť to všetko, postaviť, neviem, vy poznáte nejakého nezávislého odborníka, čo by to vedel zhodnotiť. Znalci, podobne má problém na píle, starostka tá mala znalca nejakého, aj som ja jej odporučil, len to bol znalec v nejakom inom odbore. Toho znalca sa spýtať po prípade a prv, ako by sme podali nejakú žalobu, ak by bola, čo nám odporúči ten znalec, by som vstúpil do jednania s tými firmami a povedal im, že toto chceme spraviť. Určite ja si dať vypracovať znalecký posudok na základe obliadky a na základe toho potom vystupuje si niečo vyšiť. Bez toho sa asi nepomneme. A sú tam také závady. Ale po 10 rokoch, no, neviem. Ale nie som stavbár, môže to povedať len stavbár a znalec v odbore stavebníctva. Dobre. Jo. Ďalej do diskusie. Nikto nič? Ďakujem pekne za účasť. Stretneme sa v najbližšom možnom termíne. Dúfam, že všetci. Tento program na vašej obrazovke prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás a obec Hodruša Hámre.